Takže toto budú oficiálne zábery v teatri a na Markíze. Toto budú oficiálne zábery. Ako si pán Matovič opekáš pekáčku. Nie o fašistov, nie o tomto režime fašistickom, ktorý treba dole v krvavej revolúcii. Nie, to nie je krvavú revolúciu. Pán Matovič nechce. On chce opekať pekáčky. Na špekáčky sem pán Matovič prišiel. Nie da dole tento fašistický režim, nie. To je v poriadku. 3000 eur, hej. Takto nech ten režim trvá aj ďalších 20 rokov pre pána Matoviča. Špekáčka, 3000 eur a tento režim fajn, v poriadku. No a tu máme teatri, tu máme Markizu a tento bullshit bude národ vidieť. A uspať. Markiza nič nepovie o tomto fašistickom režime, teatri nič nepovie, Matovič nepovie, takže everything is fucking fine over here, fine. To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika, čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko, a nie čo je dobre pre Európsku úniu, nie čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre, čo je pre nás dobre, to je prvé. Ako si predstavujete integráciu Slovenska, ešte keby ste mohli? Práve preto som dal ten príklad integrácie do ekonomiky Spojených štátov Mexika. To je to isté. Malé, orabovné Slovensko do bohatého Nemecka, však nás tu skúpia za pár šupiek. To je nonsens, to je idiotina sa teraz zamiešovať do štruktúr západnej Európy. To čakajú nás, aby nás za korunu skúpili. To je kriminálne šialenstvo teraz ísť sa pchať do Európskej únie. Ďakujem. Ďakujeme. Poznáte Mariana Mišuna? To je Marian Mišun. Toto je. To je môj jeden kamarát. Jeden kamarát, nie? A práve som s ním rozprával. Som s ním rozprával 3. mája. A Marian mi hovorí, prečo napríklad, keď prídu Číňani sem, prídu do obchodu, nesmrdia. Marian Mišu sa ma pýta, prečo keď Číňania prídu do obchodu, nie sú smradlaví? No tak Marianko Mišunko, Cigáni smrdia preto, pretože nemajú vodu. A keď niekto nemá vodu a nemôže sa osprchovať, bude smrdeť. Presne tak ako ja. Ja sa potím jak hovado teraz. A keď nemám sprchu, ja budem smrdeť ako cigán. Preto smrdia. Rozumieš? A Číňania, keď sem prídu, oni sem prídu s peniazmi. Číňania tu majú biznisy. Číňania majú slušný dom, slušný byt, kde bývať. Číňania sa majú kde osprchovať. Takže jasná vec, keď Číňan príde, nesmrdí, a keď Cigán príde, smrdí. Chápeš to, Marianko? Chápeš? Aj nesmrdíme, paty! To si dám na YouTube. Ale ďalšia vec. Čo títo kokoti robia, Kotleba, a oni vypočítajú, koľko cigáň dostanú dávky. Opovia, koľko dostáva dávky, koľko dostávate? 60 eur. Plus nejaké, že vraj, potom, že máte lieky zadarmo, alebo nelieky. No. Ale dobre, on niečo vypočítal, že nejaká rodina, neviem, odkiaľ zobral, dostáva 590 eur. Že sa míňa na cigáne, že dostáva 590 eur na ruku a Gáďo dostáva, keď ide robiť, čestne pracuje Gáďo, dostáva 280, 300 eur, alebo učiteľa dostávajú 400 eur a on hovorí, že cigáň dostávajú, nič nerobia, cigáň dostávajú viac, než pracujúci. Lenže kokoti, to čo cigáni dostávajú, to je na živorenie. To je na živorenie. Títo cigáni, daj, ukáž túto. Všetci dostávajú nejaké dávky. Ale z toho živoria, kamarát. Z toho nežijú. Z toho nežijú a preto kradnú a sú vútení. Takže, počúvaj, Marianko.
Čo ty robíš, Marianko? Ty keď toto povieš, že cigáň dostávajú viac ako učitelia a prečo sa vrcú ľudia, ty vlastne obhajuješ tento fašistický režim. A ako ho obhajuješ? No tak ty tu vyzdvihuješ tú biedu cigánov nad biedou učiteľov, nad biedou čestne pracujú ľudí. Nie, kamarát, to je takto. Učitelia, čestne pracujú ľudia, dostávajú menší plat, než títo zbedačení cigáni. Takto to musíš postaviť. Takto celá vec stojí. A nie, že cigáni dostávajú viac ako učitelia. Kokot. Učitelia dostávajú menej, než títo pojebaní cigáni, ktorí tu živoria. Ukáži s kamerou. Ukáži všetkých. Rozumieš? Všetkých. Rozumieš? Učitelia, ešte raz si to zopakujem, dostávajú menej. Menej, ty kokot. Nie, že cigáni dostávajú viac. Učitelia dostávajú menej, než títo pojebali cigáni, ktorí tu živoria. Rozumieš, ty kokot? No, že tak. Takže tak. Oh, wow, this is beautiful. Hello. That's a beautiful baby. That's okay. Okay. Jak me pust... He can kiss me, okay. Good boy, what? See? You speak English or Slovakian? Slovakian. Okay, vidíte, on vie, že som dobrý človek. On vie, že som dobrý človek. Pomožka na... No, prosím. Všetky suky mňa ľúbia. No, prosím. Všetky suky mňa ľudia. A to je suka. No, to je suka, no. No, on to... Je tuto na námestí SNP. Je to krásny deň. Môžem sa spýtať niečo? Nie, ja som z médií. Vy som z médií. A môžete povedať, čo sa tu deje aspoň? Vy aspoň viete, čo sa tu deje? Áno, blokáda posunu. Prosím? Tam sa pýtajte organizátora. Kto je organizátor? Aha, veľké strapaté vlasy. To je... Tuto sú na... Pán Hlina je tu. No toto je to smotánka protifašistického odboja. Zdravíčko, toto je radosť. Tak vidíte, ja som prišiel. A to sa máte, pán Mihály? Čo? Vy ste moja radosť. Ja chcem, aby sme sa protifašistické... Narušite môj intimný priestor. Dobre, keď... No, ale som rád... Andrejko je tu, Bože, sa odpojí s vami, toto je radosť. Nechýtaj sa ma, lebo dostaneš popolu. Bože, ja som sa vás, vypadni, ja sa ten dotkol. Vypadni, ja sa ten dotkol. Ty si sa mňa dotkol, Vypadni, ti hovorím. No. Pán Hlina. Chceš, dajte mi pokoj. Môžem? Nie, môžem. Dobre. Rešpektujem vaše prianie. Rešpektujete. Takže smotánka protifašistického odboja, toto som rád. Ja som jeden najväčší protifašistický bojovník a toto je moja krvná skupina. Zdravím, pán Weissenberger. Dobrý deň, Walter. Zdravíčko, môžem sa s vami rozprávať, alebo nie? Ďakujem, ja som tu ako účastník protestu, ďakujem. No, ja som tiež. No. Však ja som dostal pozvánku. No, neviem. V poriadku. Takže dobrý deň. Sme spolu. No, sme spolu na tomto. Sme tu na námestí. Ideme proti tejto fašistom, zastavíme fašistov. Snáď áno. A hlavne tých fašistov, ktorí sa zmocnili Československo po roku 89. Tých, to sú smrť fašistom, že? To neviem, ale... Nie smrť fašistom? Sme teraz kvôli tomu, kvôli tomu... Lebo aj tak sa to postaví proti tebe. Neviete, Magor, vy dobre vieš. Čo, môžete nedať postupne? No, môžem. Takže takto. Takže takto. Pán Chmelár! Pán Vasky, choďte s tým niekam. No tak dobre, ale zahrávať si vás môžem. Veľa zdravia vám želám. Dobre. Takže toto je tá protifašistická smotánka. Zaplatila za tú kasu 100 eur, len za to, že mi na firme zmenil adresu ulice. Je to svinstvo a obyčajná zlodenina. No, nie sú to, aby sme sa bavili. Nie sú to, aby sme sa bavili o krvavej revolúcii. My sa bavíme o pičovinách. No, pičovinách. Dobre. Náraz, o miliardy, tomu nechýba. Ale že ja... Lamentovanie staré babky. Toho nikdy neokrádam!
lamentovanie a sťažovanie. Ale aspoň toto je stará babka, aspoň to není chlap s gulami. Ulicu na mojej firme, stalo ma to za 3 minúty 100 eur. No prosím, lamentácia, no to pravda, že ideme tu robiť protest a budeme tu lamentovať. Budeme tu lamentovať, kokoti. Pošle 100 eur na môj účet, že zlodejinu nepodporujem, lebo je to vymyslená zlodejina, aby ja servisáko by platila za 3 minúty 100 eur. No prosím, servisáko by zaplatila za 3 minúty 100 eur, tak je zlé. Toto je celá tá deta, čo vymyslela. Zdravičko praje, počkajte. Zdravičko, takto sa musíme spolu odpotiť. Zdravičko. Dobre. A to, čo vymyslela po novém roku, že platiť predávky za dane ze zisku. Toto, takto marniť čas. Nie z toho ohrenula krvá revolúcia, takéto pičoviny. Staré babky sa tu prišli sťažovať. 100 eur som platila za 3 minúty, he. Fico ťa zadlží, vieš o tom, že ťa Fico zadlží? Vieš o tom, že ty už druhuješ peniaze? Čo Fico teraz urobil, on ťa zadlžil, on dal, úžerníkom dal miliardy, aby si ty, keď vyrastieš, aby si splácala. Vieš o tom, že ty budeš splácať peniaze, čo Fico teraz dal úžerníckej internacionále? Že ona tomu nerozumieš. Nerozumie, ale je to vysvetlím. Je to zlý človek, ktorý slúži fašistickej úžerníckej internacionáli. Takže takto, neboj sa, ty vyrasteš, ty si rozumná. Dáme dole tento fašistický režim, obnovíme Československú republiku, odmietme platiť všetky dlhy, pretože Československá republika bude nástupnícky štát. A ako nástupnícky štát, Československá republika nenabrala žiadne dlhy a nič nesprivatizovala. Takže v rámci medzinárodného práva nebudeš platiť žiadne dlhy. Ona to pochopí. Ona to pochopí, keď vyrastie. Nech žije Fico, povedz. Nech žije Fico. Ale nie dlho. Ale nie dlho. To, ty si zlatá. Takže naša mládež pochopila. Nech žije Fico, ale nie dlho. Ukáž mu tie. Ukáž mu tie. Spíš. Dobre, to je v poriadku. Grem. Nech kamerom povedala, že mu už krabe hudie. Čo? Ale však nech vidia, čo spôsobí. Toto nie je vaša vina, že takto žijete ako zvieratá. To nie je vaša vina, vy kokoti. To sa nemáš čo hanbiť. Čo nevíte žiť? To sa nemá čo hanbiť. Čo sa nemá čo hanbiť, nech vidia, žijete ako zvieratá a ty si není zviera. Ty za to nech sa hanbí aj mesto, že nám nepomohlo. Toto je človek. Ukáž tú kameru do piči. Toto je človek. Rozumiete? Toto je človek. Čo sa hanbíš, ty kokot? Čo sa hanbíš? Toto je človek a teraz takto... Ukáž, ako žiješ. Dobre. Dobre. Tuto spí. Je to vidieť? Tuto spia. Koľka ti spiete tu? Deviatý. Prosím, poď sem. Nech vidia, čo tie špiny urobia. Tie fašistické svine. A kde máš kúpeľňu? Kde chodíš na WC? Tam. Ukáž. Ukáž, nech vidia, čo... Vy ste zvieratá, vy ste ľudia, rozumieš? No. Vypíme tam, ne? Nech tie špiny vidia, že ako žijete. Hore tam je, ľudí, hore. Nech noži! Irena Bihariová toto vidí. Irena Bihariová toto nikdy nevidela. Poď sem, ukáž. Ty on to vidí, to je tá Irena Bihariová. Poď sem. Poď sem. Vedúci! Poď sem. Takže Irenka Biháriová. Takýto záchod ty si mala, keď si bola malička? Takýto záchod ty si mala? No, a je tu toľko smradu, takže jasná vec, že ja radšej, keby som mali sem, ja sa idem vyšťať túto na stenu pána Oskara. Ja radšej idem šťať na tú stenu. Oni nešťať na tú stenu, pretože cigáni, ale pretože takomto hajzli by som ja nešiel šťať. Ja sa radšej idem vyšťať tam. Irenka Biháriová, pretože sa našli tie dokumenty, takže genocída nie je len vyvražďovanie, ale aj zavedenie podmienok, ktorých vymiera. Končíme, my sa chceme chvíľku rozprávať. No dobre, dobre, druhýkrát, dobre? No. Takže pán Sergej Mesničkov nemá šajnu, že existuje článok 2 písmeno C, konvencie k genocíde a tuto chodí na Slovensku pičovať o všakých politológov. To je politológ. Takže takýchto politológov máme na Slovensku.
vyjebaných politologov, ktorí nemá šajnu, že existuje článok na písmeno C konvenciu o genocíde. Do piča. A sem príde šaškovať. Kokot. No, takže takýchto politologov tu máme. O, dosť. Teraz si ideme vychutnať the rest of the fucking life. Čo vy mňa obťažujete? Ja som vás sa nepýtal nič. Ja som sa vás nič nepýtal, tak prestaňte. Vy si nedovolujete mňa obťažovať tu. Ja nechcem, čo vás do toho, ja som vás neobťažoval, ja som vás neoslovil. Ja som vás neoslovil, čo ma oslovujete? Ja vás oslovujem, lebo otravujete ľudí, ktorí sme tu. To je váš názor, to je váš názor, to je váš názor. Vy ste nás prišli z Ameriky. Keď mi niekto povie, že sa nechcem rozprávať, ja idem preč. Áno? Áno, a vy ma oslovujete. Ja vás oslovujem, lebo otravujete dievčatá, ktoré sme my pozvali. To ste pozvali? Áno, my sme ich pozvali. Dobre. My sme tu organizátori. Ak my sa pátri, áno. No tak nech mi povedia, že oni poslanci nevedia. Ale prepáčte, vy ste sa pýtali organizátorov, či môžete niekoho osloviť? Vy ste sa pýtali organizátorov, či môžete niekoho osloviť? Vy ste sa pýtali organizátorov, či môžete niekoho osloviť? Vy ste sa pýtali organizátorov, či môžete niekoho osloviť? Vy ste sa pýtali organizátorov, či môžete niekoho osloviť? Jakože? Jakože? To je dosť... Akože? Ona je malé decko? Dovolte. Ona je malé decko? You speak English? Áno, sú malé decko, nemusíte, čo mňa oslovujete. Dobre, tak sa mi povedzte, že nechcete. A neoslovujete no. Len my, to oslovujete. Hajzel. Ježibaba. Vyjebaná skurvená Ježibaba. Prosím? Ja hovorím, nech žije Fico. Nech žije Fico, ale nie dlho. To si čo vy dovolujete? Čo vy sa starajte tam o Obamu, kde ste počúvaj emigrovali. Počúvaj ty, Ježibaba. Jaká Ježibaba? Čo ti čo ma tu obťažuješ? Neobťažovaj mu tu. Dávam na vás čo ty, čo sa tu rozčuje? Vyjebaná Ježibaba. Chod prezociál to. Počúvajte, neobťažujte ma tu, lebo zavolám políciu. Nech sa páči, volajte. Zavolám políciu. Chodte vám odtiaľto. Prestaňte ma obťažovať. Vypadnite odtiaľto, rýchlo, ďaleko. Chodte prezociál to, nemáte tu čo robiť. Prestaňte ma obťažovať. Nemáte tu čo robiť. Aké hálite práva, koho práva? Áno, za to má ruka. Babky demokratky. A čo ano, to takto chodíte, čo? To je pozostané babky demokracie. To je vagabúd, obyčajný. Nehambíte sa sem prísť bez tento národ a túto slopete zadarmo? Nehambíte sa? Ja hovorím, zadarmo, a to je slušnosť. Nech žije Fico, ale nie dlho. Nech žije Fico. A vy skapte. Nech žije Fico, ale nie toho. A vy skapte. Ale nie, dobre. Tak radšej Fico, jak chce. Jak ste sa upovážili to pivo zopať? Vy ožeraj. Pretože to je zadarmo. Áno. Dneska Fico servíruje pivo. Vôbec Fico to neserviruje, ani nevie, že sa tu pivo rozdáva. Tak čo? Áno, dajte mu radšej, aby go away, leprosy. Fucking leprosy. Babky demokratik v akcii. Mečer má babky demokratky a tieto zbedačené babky, Fico im dá pár šupek, no a to je ich záchrana.
pár šupek od Fica, to je záchrana, to je ich život. Je presne ten štokholmský syndrom. Zbedačená chudera babka dostane od Fica 20 eur a to je záchrana. To hajzli tu sa nám smiali do tváre. Nebudú sa nám smiať do tváre, títo hajzli. Títo hajzli budú baliť kufre. Nebudeme žiadne petície týmto hajzom dávať. Im oznámime, balte kufre, nesťo ťa to, bum! Bal kufre, nesťo ťa to, bum! Presne ako Čau Česku. Žiadne petície, ako pán Chmelár navrhuje petície. Hodo, pán Chmelár. Ty hajzel, bal kufre, máš 2 hodiny. Nej si tu, bum, bum, bum! Mŕtvoli, krv, šťanka, sračka pred parlamentom. Tak, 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 t